Milé dámy, vážení páni, priatelia, veteránky a veteráni. Dovolte mi, aby som vás pozdravil ako podpredseda klubu Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky v Trnave. Ak sa vrátim trochu do histórie, v októbri v roku 2009 som ako poradca predsedu Trnavského samosprávneho kraja, ktorý mal vo svojej pracovnej náplni spoluprácu samosprávneho kraja so štátnymi inštitúciami, samosprávami a spoločenskými organizáciami, pripravoval návštevu predstaviteľov občianskeho združenia UN Veterán Slovakia u predsedu Trnavského samosprávneho kraja inžiniera Tibora Mikuša. Delegáciu občianskeho združenia UN Veterán Slovakia vtedy tvorili jeho prezident, plukovník OSN vo výslužbe inžinier Ľubomír Kolenčík, viceprezident Dušan Števík a predseda regionálnej pobočky v Trnave inžinier Ladislav Dubravský. Cieľom stretnutia bolo informovanie predsedu Trnavského samosprávneho kraja o aktivitách novodobých vojnových veteránov Slovenskej republiky združených v občianskom združení UN Veterán Slovakia. Štandardne plánované stretnutie na 15 minút sa nakoniec zaujímavom rozhovore s Tiborom Mikušom a zástupcami vojnových veteránov pretiahlo na viac ako hodinu. Rozhodujúcim výstupom zo stretnutia bol dohovor o príprave memoranda o partnerstve a spolupráci medzi Trnavským samosprávnym krajom a združením UN Veterán Slovakia a vzájomná podpora aktivít týchto organizácií v ďalšom období. Po vzájomnej dohode sme memorandum o partnerstve a spolupráci potom podpísali 16. októbra 2009. Spoločnou snahou a záujmom partnerských strán bol rozvoj obojstrannej prospešnej spolupráce pri naplňaní a propagácii odkazu bojov za národnú slobodu, mier a demokraciu Československa a Slovenska v oboch svetových vojnách. Podporovať výchovu k vlastenectvu, odvahe a národnej hrdosti, vytvárať podmienky pre spoločné aktivity na území Trnavského samosprávneho kraja pri propagácii činnosti príslušníkov mierových misií a ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vzájomne sa podieľať na činnostiach smerujúcich k šíreniu dobrého mena Slovenskej republiky doma i v zahraničí. Bol som povereným pracovníkom Trnavského samosprávneho kraja za organizáciu spoločných podujatí s UN Veterán Slovakia. Ako bývalý ženista, keď som ako vojak základnej vojenskej služby slúžil u ženíni útvarov Seredi a v vojenskom útvare Lešť, mal som k našim novodobým vojnovým veteránom, ženistom, ktorí začali písať históriu slovenských vojakov v službách OSN vo vojne na Balkáne v roku 1993 veľmi blízko. Po transformácii UN Veterán Slovakia na Úniu vojnových veteránov Slovenskej republiky som v roku 2011 vstúpil do radov tohto občianskeho združenia, nakoľko mi ich aktivity boli veľmi blízke a našiel som tu veľa priateľov. Veľmi významná podpora činnosti Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky zo strany Trnavského kraja, tak po organizačnej ako aj finančnej stránke, nás nakoniec priviedla k myšlienke založiť samostatný klub Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky v Trnave ako právny subjekt, čím sme získali určitú nezávislosť na príprave a podpore našich klubových aktivít z republikového prezídia Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky. Ustanovujúca schôdza k založeniu samostatného právneho subjektu Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky klub Trnava sa uskutočnila 10. júla 2013 v Piešťanoch, kde som bol ustanovený do funkcie podpredsedu klubu zodpovedného za organizačné činnosti. Treba povedať, že táto práca ma baví a organizovanie klubového života v spolupráci s ostatnými funkcionármi klubu, ale aj s členmi republikového prezídia Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky je pre mňa cťou a som rád, že svojou činnosťou môžem ďalej pomáhať rozvíjať myšlienky a ciele novodobých veteránov Slovenskej republiky na podporu mieru, slobody a demokracie vo svete. Ak sa mám spätne vrátiť k najvýznamnejším podujatiam, ktoré sme v rámci nášho klubu Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky v Trnave pripravili a organizačne zabezpečili, chcel by som spomenúť najmä v roku 2014 sme pripravili a v spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom zorganizovali prvý ročník konferencie Fórum vojnových veteránov.
Keďže toto podujatie malo veľmi priaznivý ohlas u účastníkov konferencie, stalo sa už tradíciou, že sme konferenciu Fórum vojnových veteránov organizovali každý rok. Prvý a štvrtý ročník sa uskutočnili v divadle Jána Palárika v Trnave. 5. jubilejný ročník v roku 2018, na ktorom sme mali česť privítať najvýznamnejších predstaviteľov svetového veteránskeho hnutia, prezidenta Asociácie vojakov mierových síl pána Laurenta Attar-Bajrova z Lyonu a pána Toma Asplunda, viceprezidenta Svetovej federácie veteránov z Fínska, sme zorganizovali na pôde historickej budovy Národnej rady Slovenskej republiky v Bratislave. Toto podujatie za účasti zahraničných hostí z Českej republiky, Poľska, Ukrajiny, Belgicka a predstaviteľov domácich štátnych inštitúcií a partnerských organizácií malo veľmi dobrú odbornú a organizačnú úroveň, čím sme výraznou mierou reprezentovali prácu novodobých vojnových veteránov na Slovensku. 6. ročník konferencie sa uskutočnil v roku 2019 na pôde Akadémie ozbrojených síl Slovenskej republiky generála Milana Rastislava Štefánika v Liptovskom Mikuláši. Pripravovaný 7. ročník v roku 2020 sa z dôvodu protipandemických opatrení neuskutočnil. Náš klub pravidelne organizuje v spolupráci s Jednotou dôchodcov Slovenska pietný akt kladenia vencov pri príležitosti Medzinárodného dňa vojnových veteránov v krajskom meste Trnava každoročne 11. novembra o 11. hodine a 11. minúte. Za účasti predstaviteľov Trnavského samosprávneho kraja, okresného úradu v Trnave, mesta Trnava, spoločenských organizácií, ale predovšetkým mladej generácie zo strany stredných a základných škôl v Trnave a Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania si pri zvuku zvonov na Evanjelickom kostole pripomíname tento významný sviatok vojnových veteránov, ktorý vznikol na počesť podpisu mierovej zmluvy pri skončení Prvej svetovej vojny. Náš klub každoročne od roku 2013, kedy bol v spolupráci s mestom Daruvar v Chorvátskej republike a Úniou vojnových veteránov Slovenskej republiky slávnostné odhalení pamätník občanom Slovenskej republiky, ktorí v rokoch 1992 až 1996 v priebehu vlasteneckej vojny v Chorvátskej republike v rámci mierovej misie Organizácie spojených národov pomáhali dosiahnuť mier, posilniť bezpečnosť, zaručiť slobodu a nastoliť demokraciu, organizuje začiatkom mája návštevu mesta Daruvar a položenie vencov tomuto pamätníku za účasti predstaviteľov mesta Daruvar a chorvátskych inštitúcií. V roku 2015 sme pri príležitosti oslav Medzinárodného dňa príslušníkov mierových síl Organizácie spojených národov zorganizovali pre členov klubu návštevu slávnostného podujatia pri príležitosti týchto oslav v Paláci národov OSN v Ženeve. Podujatie sme spojili s prehliadkou mesta a návštevou Chamonix Mont Blanc a výstup lanovkou na najvyššiu horu Európy Mont Blanc. Každoročne pripravujeme pre našich členov celodenné stretnutie na rybníku v Šulekove spojené s členskou schôdzou, chytaním rýb, varením veteránskeho gulášu a rybacích špecialít. Štvrťročne sa stretávame na členských schôdzach, kde rozhodujeme o organizačných veciach a pripomíname si významné udalosti a životné jubileá našich členov. Už tradične je stretávanie pri Vianočnej klubovej kapustnici v závere roka. Okrem týchto aktivít sa naši členovia pravidelne zúčastňujú na podujatiach, pri ktorých si pripomíname kladením vencov významné udalosti a výročia našich novodobých dejín. Niekedy v roku 2006 ma navštívil kamarát zo Serede Dušan Števík. Prvýkrát sme sa stretli v roku 1982, keď som bol povolaný na manévre. Pre dnešných mladých chlapcov poviem, že sa jednalo o vojenské precvičenie dôstojníka našej armády. Ešte počas základnej vojenskej služby som sa stal podporučíkom, na manévroch už v hodnosti nadporučíka a
a o tomto cvitení už ako kapitán Československej armády, všetko v súlade s vojenskými predpismi. V seleckom útvare som sa prvýkrát stretol aj s Ľubom Kolenčíkom. Pri návšteve mi došiel Dušan oznámiť, že Ľubo sa presťahoval do Trnavy a bolo by dobré, keby sme sa kontaktovali. Takto začalo moje lanárenie do UM Veterán Slovakia. Aj som odolával, ale som neodolal. Viem, čo je to armáda a jej pravidlá a ciele. Sám som slúžil v českom pohraničí na pomedzi Českého lesa a Šumavy v špeciálnom útvare, ktorý pôsobil priamo na štátnej hranici. Od začiatku mi bolo jasné smerovanie občianskeho združenia a naplno som priložil ruku k dielu. Ukáž, čo vieš urobiť a už si v tom. Spomeniem niekoľko počinov, ktorých som bol veľmi výrazne zapojený. Snáď na prvom mieste by som spomenul výstavbu Centra sociálnych služieb vojnových veteránov. V roku 2010 sme na tomto projekte odpracovali hlavne ja s Ľubom Kolenčíkom takmer 1000 hodín a odhadovaná cena prác bola asi 10 000 eur. Mali sme vybraný pozemok, spracovanú štúdiu, predbežné súhlasy dotknutých objektívnych orgánov, prisľúbené peniaze z eurofondov. Podpora z najvyšších miest síce nebola, ale projekt mal šancu na úspech. Cena diela bola rozpočtovaná na 4 milióny eur. Z projektu vyberám jednu pasáž. Predložený materiál popisuje naše zámery a špecifikuje potrebné úkony, ktoré musíme a hlavne chceme vykonať v prospech tejto nadčasovej myšlienky. Chceli by sme tak trošku inšpirovať sa aj veľkou historickou postavou vojenstva maršálom Napoleónom, ktorý nechal pre svojich spolubojovníkov a vojakov ranených v bitkách alebo na sklonku života, nemajúcich kam zložiť svoju hlavu, vybudovať takéto zariadenie v Paríži, nazývané patrične invalidovňa. Myslíme si, že aj naši vojaci, ešte žijúci z obdobia druhej svetovej vojny, ale aj z neskorších období a z novodobých mierových misií si niečo takéto zaslúžia. Je pre nás potešiteľné, že nový minister obrany, pán magister Galko, venuje veľkú pozornosť vyslúžilým veteránom, keď okrem iného uviedol prezidenta asociácie plukovníka OSN inžiniera Kolenčíka do siene slávy vojnových veteránov. Pádom vlády v roku 2011 bol však projekt zmetený zo stola a my sme už nemali dostatok síl znova v ňom pokračovať. Ďalej by som spomenul cestu do Ženevy v roku 2015. Z tejto cesty je spracované aj video, odkaz na ňo vidíte na obrazovke. Prečo spomínam túto akciu? Hlavný dôvod je, že tam v Paláci národov OSN sme videli, akú veľkú podporu má veteránske hnutie vo svete. Na záver sme trochu čakali na najvyššieho šéfa OSN pre Európu, ktorý si nechcel nechať újsť príležitosť stretnúť sa s nami osobne. Boli sme z 10 štátov a potichu sme závideli ostatným, ako sú doma uctievaní a tešia sa podpore z najvyšších miest. My sme poskladali vlastné peniaze, čo sme teda ani trochu neľutovali, a užili sme si okrem slávnostného veľkého dňa v Paláci národov aj prechádzky po Ženeve a výlet na Mont Blanc. Táto akcia opätovne ukázala silu kolektívu nášho klubu. Tretia vec, ktorú spomeniem, sú pravidelné výjazdy do Daruvaru. Vždy v máji sa naši členovia vyberú položiť vence k pomníčku, ktorý je tam vybudovaný s našou podporou. Miestne orgány na čele s primátorom mesta venujú našej delegácii vždy veľký priestor a spoločné stretnutia sa konajú už aj u nás doma v Trnave. Ich delegáciu na čele s primátorom privítal veľmi vrele aj vtedajší župan, inžinier Tibor Mikuš. Ďalej spomeniem časopis UN Veterán Slovakia. Vydali sme len jedno číslo. Bohužiaľ, nenašli sme finančnú podporu. Aj toto číslo sme financovali hlavne zo zdrojov vlastných firiem a prispel aj vydavateľ. V pamäti nám zostal okamih slávnostného krstu a trpké poznanie, že tam hore nebol záujem vec podporiť. Na pochopenie zámeru citujem časť príhovoru nášho prezidenta Kolenčíka. Moje osobné zážitky z počiatkov pôsobenia v misii UNPROFOR a skúsenosti z 10-ročnej činnosti asociácie UN Veterán Slovakia ma posmeľujú a utvrdzujú zároveň v tom, že by bolo nezodpovedné voči všetkým, ktorí majú niečo spoločné s mierovými misiami a operáciami,
ale nemenej je voči budúcim generáciám nechať zapadnúť prachom všetko, čo občania Slovenskej republiky dokázali a dokazujú pri zabezpečovaní mieru, demokracie a stability vo svete. Pretože stále máme dosť klubovej energie, tak sme sa pustili do vydania klubovej fotoknihy s názvom Fotokniha Únia vojnových veteránov SR klub Trnava 2013-2019 a zachytáva život klubu v uvedenom období, ale aj s presahom do roku 2020. Obsahuje veľké množstvo fotografií s krátkými sprievodnými komentármi. Kniha je klubová záležitosť, verejne ju nenájdete. Vybral som len 4 aktivity, na ktorých sme sa ako vedenie klubu výraznou mierou podielali a ktoré majú nadčasový rozsah. Chceme veriť, že sa nájdu pokračovatelia realizácie myšlienky domov a sociálnych služieb vojnových veteránov a časopisu pre veteránov novodobých mierových misií, ktorých je v dnešnej dobe už viac ako 14 000. Je pekné, že tradícia mierových misií na Slovensku je zachovaná a je ešte krajšie to, že ju zachovávajú nadšenci, takí, akí sú združení napríklad v Únii vojnových veteránov v klube Trnava. Únia vojnových veteránov Slovenska a takisto aj UN Veterán Slovakia so sídlom v Seredi rozvíjajú túto tradíciu svojimi možnosťami a prostriedkami a myslím si, že dôstojne a vysoko nesú zástavu veteránskeho hnutia na Slovensku. Osobitne by som chcel teda vyzdvihnúť aj klub Trnava, ktorý vznikol zásluhou plukovníka Ľubomíra Kolenčíka, prvého veliteľa slovenského ženeného práporu a kontingentu v mierovej misii. V novodobých dejinách Slovenskej republiky ide o historickú udalosť, ktorú si možno verejnosť ani neuvedomuje a je dobré, že tento klub túto tradíciu rozvíja úspešne na mnohých podujatiach v rámci Slovenska, najmä Trnavského kraja a okolia Seredi a iných týchto. Ja osobne som bol tiež príslušník mierovej misie UNPROFOR slovenského kontingentu v Jugoslávii a práve tam som sa stretol s veliteľom, plukovníkom Kolenčíkom a myslím si, že ten vzťah pretrval aj 25 rokov po ukončení misie a výsledkom toho je aj kniha Plukovník OSN, ktorú sme spolu pripravili, realizovali a vydali, preto aby sa verejnosť na Slovensku dozvedela o tejto časti našich dejín. A myslím si, že tá kniha je aj svedectvom o tom, že na Slovensku sú osobnosti vo vojenskom prostredí, ktoré sa zaslúžili o novodobú históriu ozbrojených síl Slovenskej republiky. A na tejto histórii sa dá stavať. Či už sú to ženisti, alebo ostatné útvary a naši vojaci, ktorí pôsobia v misiách krízového manažmentu vo svete aj v súčasnosti. Je možno na škodu, že nie všetky, alebo nie všetci predstavitelia súčasného ministerstva obrany, alebo ozbrojených síl túto možnosť aj využívajú. A myslím si, že to je aj úloha našich klubov vojnových veteránov, či už je to ten Únia vojnových veteránov, alebo UN Veterán Slovakia, alebo Únia vojnových veteránov klub Trnava, ktorý si myslím, že preto to robí najviac.